dúfam, že... A zase natáčam, no, tak seš dobre blbie, ale... Dobre, urobíme to cez video. Čiže... toto. Máš hlavu presne medzi dvoma čiarami, čo je úplne celé zle. Keď sa budem posúvať, tak takto by to relatívne mohlo byť. Musela by si sa ty natočiť. Áno, len máš vedľa seba tú fešandu tam, zase v pozadí, alebo fešáka. Čo by mohlo byť, ale nie na konzervatívne video. Keby tam ten fešák nebol, tak toto by bol celkom dobrý záber. Takto celé zle. A ako sme to boli, takto by to eventuálne zase mohlo byť. Toto by mohlo byť. Aha, počkaj. A toto je, čiže keď to otočím, tá tučka tam nevidno, naľavo, tak toto by mohlo byť. Aj keď je tam ten stĺp v pozadí, tak toto by ešte relatívne ako nebolo nejak extra rušivé. Takto by to mohlo byť. Akurát teda hluk na Hankine video je nevhodný. No a keby sme pozreli tu na ďalej, tak tu je zase tyčka. Toto je tyčka. A v pozadí rýžové pole by bolo úplne super, len zase kvôli svetlu sme už proti... Ten človek by bol presne v tme, čo není dobré. Takže musí byť, odtiaľto ide svetlo, tak musí byť vždycky tvárou otočený ku svetlu. A tu nám by ešte bolo vhodné prostredie, toto čo tu vidím, takto. Aj takto by mohlo byť. Tu, v tomto, napríklad tu, keby bol človek, tu by bolo celkom fajn. Tady? Tu, keby si sa sem postavila, musela by si sadnúť. Aha. Skús sa znížiť. Aha. A trošku. Please. Thank you. A trošku doprava. Áno. Tak to by to relatívne išlo, aj keď tuto zase spoza, kde mám prst? Spoza hlavy vychádza takto čiara. Čiže skús sem, trošku, áno. No, toto by bol celkom vhodné prostredie na video. Takže máte to aj s výukou. Máte to aj s výukou. Vhodnosti pozadia. Doufáme, že vám to k něčemu bylo to video a že budete natáčet. Budete.